Vašovo Alžbeta. Takže včera v noci ste sa ponáhľali niekde, ako sa vám stalo? Prišiel ten veľká voda a ďakujeme Cigóňovi, dedine, ste pomohali. A ja som sama doma, aj ona, všetci sme sama, nemali sme kde ísť. Aj starostka bol tu, aj manžel, stále chodil dole, hore a pomáhali. Cigáni pomáhali, to môžem povedať. Dala som vrecka, syn ma dal ten piesok, ako behala som vonku, nevedela som, že kde behám, doniesiem vrecka, alebo spadla som do kanále. To čo môžem robiť, som už 64 ročný. A čo sa vám stalo? Joj, spadla som, spadla som na kanále, bol otvorený, lebo prišiel už voda vonku. Spadla som tam a no, veľko, naďújam, hoď moďok. Palec. No, palec mi a köröm leszakat, ten palec, toto všetko išiel dole. Dobre. Ďakujem pekne.